režisér, prišli ste do Kešmarku, do tohto takéhoto prostredia, na dvorek hradu, hrali ste film niekedy v takomto prostredí, alebo je to premiéra pre vás? Ja som strašne rád, že vôbec niečo takéto je na Slovensku ešte. V Bratislave máme také, že letné kino, ale to je v Horskom parku pre pár divákov a toto je niečo nevydané. Tu je bar a to vlastne, ten priestor je obrovský, zmestí sa sem hromada divákov a ja som hrozne rád, že ešte sú také open air kina, ktoré vlastne, kde môžu vlastne ľudia prísť, či už sú to výletníci alebo domáci. Je to skvelé. Prišli ste tu s filmom, so svojím najnovším filmom Kauza Cervanova. Ten nakrúcenie tam trvalo 8 rokov, kde ste teda, ako ste prišli k tejto téme. Čo vás na nej najviac zaujalo, prípadne najviac šokovalo? Je to v podstate tá otázka, ktorá vlastne vzniká a kladú mi ju stále. A ja sa na ňu snažím vždycky inak odpovedať, ale vždycky je to isté. Tie dôvody sú predsa stále tie isté a to je vlastne o tom, že ja som pred tými 10 rokmi, či kedy to bolo prvýkrát, po čase tak náhodou dospel k téme Kauza Cervanova tým, že som vlastne začal úplne náhodne stretávať ľudí, ktorí boli protagonistami tejto kauzy na ulici medzi témami iných filmov a tak ďalej. Skrátka, nejak sa mi priplietal do cesty a ja som to vnímal ako znamenie a začal som sa na tú tému zamýšľať a začal som to nejakým spôsobom riešiť aj sám so sebou, aj v podstate ja a spoločnosť a tak ďalej. A dostal som sa vlastne k tomu, že chcem urobiť dokumentárny thriller, kde je vražda, kde je záhada, kde sú vrahovia, kde je polícia, v podstate je napätie. A chcel som to robiť vlastne takým kinematografickým spôsobom. Nakoniec sa stala taká vec, že zistil som, že z tejto témy ostalo iba to moje presvedčenie, alebo to je tá moja nejaká idea. A tí skutoční ľudia, ktorí v tej téme mali vystupovať, tak to odmietali. Zabuchovali predo mnou dvere, vyhýbali sa mi, zvesovali telefóny a ja som nakoniec zistil, že asi sa musím do toho viac zaangažovať, asi musím vystupovať v tom filme, asi to musím byť ja, ktorý kladie tie otázky a ktorý vlastne nalieha. A tak vznikol film Kauza Cervanova. Je to taká háklivá téma, dosť dlho sa to vlečí, skoro 40 rokov. Keď ste sa do toho filmu pustili, išli aj nejaké výhrážky alebo niečo v tomto zmysle, že pozorne, no, pán režisér, do toho sa nepúšťate alebo niečo podobné? To samozrejme prišlo, ale prišlo to, ono to není tak, jak sme zvyknutí, povedzme, zo Sovietského zväzu bývalého alebo z Ruska, že ešte raz to urobíš, tak zomrieš a končíš. V podstate je to tak sofistikované, že tá téma je živá, ľudia, ktorí sú v tej téme nejakým spôsobom exponovaní a v tej kauze, tak oni sami majú problém nejakým spôsobom, ale mali problém nejakým spôsobom obhajovať tie svoje rozhodnutia, zvlášť keď tie rozhodnutia podliehajú nejaké konfrontácii. Ja som si všimol, keď som sa s nimi prvýkrát stretol s tou druhou stranou, teda s tými ľuďmi, ako sú vyšetrovatelia, ľuďmi z toho justičného aparátu, že oni veľmi radi so mnou hovorili, povedali mi všetky veci, ktoré vlastne oni považovali za dôležité a ja som sa s nimi nejakým spôsobom neprel, hoci som vedel, že nemajú pravdu. Ja som čakal na chvíľu, keď budem mať kameru a keď sa tie otázky konfrontačné budem môcť spýtať pred kamerou, pretože vlastne bez kamery nie je to na nič. A oni, keď vlastne malo prísť k tomu, aby sme sa my stretli pred kamerou, tak vždycky odmietli. Vlastne v tomto filme je len jediný človek a to je ten doktor Lamačka, ktorý vyšetrovateľ toho prípadu, ktorý bol ochotný sa so mnou stretnúť za istých podmienok a komunikovať. A vlastne ja som tých 8 rokov strávil v neuveriteľnom napätí a
v takých očakávaniach a sklamaniach. Niekoľkokrát som ten film chcel položiť a skončiť s tým. Nakoniec som si povedal, že už z hľadiska úcty vlastne k tomu, čo cítim a čo vlastne z toho celého prípadu sa ku mne tak nejak dostalo a vo mne zostalo a čo ma premenilo. Takže by som to mal dokončiť a tak vlastne sa to zostalo. Vlastne tento moment, od nakoncali ste 8 rokov, zbierali ste materiály, všetko možno, tá kauza je stále živá, môže sa niekde čo zmeniť ešte. Kedy prišiel ten čas, teda, že ste spodali dosť, ja to musím zostrihať do konca a pustiť to vonku? Myslím, že pred 2 rokmi, keď vlastne to bolo už na Štrasburskom súde, ja som si to povedal zo takej slušnosti vlastne, že už nemôžem ďalej čakať, pretože ja už aj ten tlak vlastne mojich kolegov, aj vlastne filmových novinárov, aj tej verejnosti bol tak silný, že ja som už ďalej nemohol otáľať a ako povedať, že ako budem ďalej čakať a budem ďalej ako sa snažiť nejak hľadať, hoci by som rád. Tento film totiž to je film, ktorý nie je a priorný. Tu chýba vlastne tá vec, ktorá v iných filmoch na túto tému, takých úspešných filmoch a dobrých filmoch je, a to je vlastne to, že človek ide z bodu A do bodu Z. Prejde všetky tie veci s najväčšou podrobnosťou a s istou zodpovednosťou a aj takou úprimnou snahou dopatrať sa pravdy. Čo sa domnievam, že z môjho hľadiska alebo z hľadiska môjho svedomia a vedomia sa mi to podarilo. Ale nepodarilo sa mi nájsť skutočných pachateľov alebo tú vec, ktorá alebo dostať to do toho filmu tak, aby to bolo presvedčivé pre diváka. Ja som teda mal strihnuté, mal som tam strihnutú svoju verziu a to som nakoniec dal preč, pretože tento film je vlastne faktický. A ja som všetky tie veci, ktoré neboli faktické, z toho filmu vyhodil preč. Aby som diváka nemiatol, aby som tých ľudí ako vlastne nedostal ešte do väčších pochybností, akých sa ocitli, keď ten film začal pozerať. Vy ste asi nemali veľmi za cieľ ukázať, objaviť, vyšetriť, teda neviem, vyšetriť, ale nejakým spôsobom nájsť tých páchateľov, ktorí sú ozajstní, ale nejak poukázať možno skôr na tú stránku tých páchateľov, tých obžalovaných, odsúdených, ktorí dajú tomu nepravdu. Vlastne o tom hovorím celý čas. Ja sa nechcem dotýkať svedomia sudcov, nechcem sa dotýkať svedomia policajtov. Nie som človek, ktorý by teraz hovoril v plus 7 dní o tom, že sudcovia alebo justícia zlyhala, ja na to nemám právo, oni teda si myslia, že na to právo majú, ale ja by som to nikdy neurobil, pretože moja práca je istým spôsobom vynášať na povrch veci, ktoré sú nevysvetlené, ktoré sú pochybné a ktoré vyvolávajú otázniky. Myslím, že prípad Cervanova vyvolával otázniky od roku 76. Ja som tie otázniky vlastne opäť nejakým spôsobom naniesol tej verejnosti alebo tej spoločnosti. Zbudil to nejakú spoločenskú diskusiu, čo som hrozne rád. Som strašne rád, že vlastne v novinách sudcovia požiadali o zbavenie tzv. Sľubu mlčanlivosti, pričom nič také neexistuje. Som hrozne rád, že vlastne sa objavili isté konfrontačné názory medzi denníkmi, novinami a tak ďalej. To je fantastické. A ja si myslím, že aj keď je ten prípad uzavretý už v rámci Slovenska, som presvedčený o tom, že pokiaľ títo ľudia, ktorí boli odsúdení v tejto kauze, budú živí, pokiaľ budú živé ich deti, ich vnúci, tak dovtedy ten prípad neutichne a stále sa bude o ňom hovoriť. Ste hovorili práve po tom vašom filme, nie vo vašom filme, ale po ňom sa ozvali vyšetrovateľ, sudcovia a tak ďalej, začali dokladať kadejaké dôkazy, ktoré boli aj istým spôsobom vyvrátené v médiách. Čo vy na to hovoríte, že zrazu sa začali ozývať, chcú niečo teraz povedať, čo dovtedy nepovedali? Alebo... Pozrite, ono to bolo takto. Tí ľudia, ktorí vystupovali v tých novinách, oni dostali vlastne šancu a možnosť niekoľkokrát vystúpiť pred kamerou. Dokonca ja som aj v tomto filme, keď som natočil nejakú scénu a pripadala mi neetická z nejakých dôvodov, tak vždycky, aj či to bol prezident republiky, či to boli ľudia, ktorí sú súdni znalci, vždycky som sa dožadoval a prosil ich, či by sa v tom nechceli znova vyjadriť, že im dám znova šancu, nech si to pripravia a nech znova vystúpia pred kamerou a tak ďalej.
tí ľudia odmietli. A ja si pamätám, že keď ten film začal byť distribuovaný a keď začal navštívať množstvo ľudí, tak som dostal ponuku z istej politickej strany, aby sa zorganizoval nejaký meeting ohľadom tohoto filmu a mojej diskusie. Ja som povedal, že to odmietam, pretože tento film nie je politický a ja nechcem vystupovať v žiadnej politickej strane ani na žiadnej politickej platforme. Ako som ochotný diskutovať s občanmi tejto krajiny hocikedy, ale nie v prípade, keď to bude na nejakej na pôde politickej strany. A na to mi ten šéf tej strany povedal, áno, ale chce s vami diskutovať sudca Najvyššieho súdu o tom filme. A ja hovorím, tak v tom prípade to s tým súhlasím a veľmi rád sa tej diskusie zúčastním. A on mi hovorí, vážne je to tak? A ja, že áno, je to tak. A on hovorí, zavolám späť a potvrdím vám ten termín. Nakoniec mi zavolala o dva dní sekretárka tohto človeka a povedala mi, že ten sudca odmietol. Takže oni nemajú záujem byť konfrontovaní, oni nemajú záujem nejakým spôsobom diskutovať o tom rozsudku alebo tých pochybeniach, ktoré v tomto prípade boli. Vlastne platí taká zásada v súdnictve všetky pochybnosti v prospech obvineného. V tomto prípade bolo toľko pochybností, že keby sa už tie pochybnosti zohľadnili, tak tí ľudia ako nikdy nemali byť zatvorení do väzenia. A vlastne toto je to, čo v tom filme som nejakým spôsobom znova chcel tým ľuďom pripomenúť, že v krajine, kde vlastne nemáme žiadnu istotu pred tým, čo sa s našimi životmi stane, že vlastne to isté, čo sa stalo týmto ľuďom, sa môže stať hocikomu z nás. A vlastne ten človek v istom zmysle nemá nejakú šancu, pretože ak sa do neho obujú súdy, je to zlé. Ak sa do neho obujú noviny, je to ešte horšie. To znamená, keď ľudia uveria tomu, že niekto niečo urobil a sú o tom presvedčení, bez akýchkoľvek dôkazov, tak to človeka zlinčujú. A mne sa tieto veci alebo tieto praktiky vždycky hnusili a ja som ako vždycky sa snažil týmto veciam pristupovať s otvorenou hlavou a preto som vlastne urobil aj tento film. Za filme z mojej strany ešte sa chcem opýtať, keď tu bol vo februári režisér Vojtek, mal tiež Dano s ním, krátky film predtým, to sa ho pýtal na to, ako, aký je Dano náš filmár, kežmarský študent, čo na ňo hovoríte? Ja si myslím, že Dano má také, on je taký introvert, ktorý vlastne skúma ten svet z takých hľadisk človeka, ktorý má aj svoj vek a ten svet vníma ako špongia, že ho tak nasáva. A ja si myslím, že aj z hľadiska toho, čo ten človek v zmysle sveta a seba chce, keď hovorím o tom filme, tak som presvedčený o tom, že to s nami myslí dobre. A to je ten základ vlastne. Mne, viete, toto je taká vec. Povedať o dokumentárnom filme, že je dobrý alebo zlý, sa nedá, pretože to je ako keby ste povedali o ľuďoch, ktorí niečo hovoria a hovoria svoje príbehy, že sú zlí, že ten ich príbeh je zlý. Nič také není. Ako to nemôžete povedať o niekom, že váš život je zlý alebo že to, čo ste prežili, je na nič. Takže môžeme hovoriť o dokumentárnom filme iba z hľadiska formy alebo tak, ako ten človek spravil. A toto už nie je moja ako keby taká parketa rozprávať o týchto veciach. My sa o tom rozprávame v škole. Každý z tých ľudí, chvála Bohu, má svoj vlastný pohľad na svet, má svoj vlastný pohľad na ľudí a jedným z nich je Daniel, ktorý si predsavzal byť sám sebou a mať svoj vlastný pohľad na život. Aj napriek tomu, že pracovať na tom dokumentárnom filme je v istom smysle nepohodlné. Ešte posledná otázka odo mňa, čo môžeme od vás teda očakávať najbližšie, aký film v kinách? Teraz dokončujeme film, ktorý sa volá Jazzové vojny. Je to taký konečný film, z ktorého mám takú radosť vnútornú, že to robím s takou slobodou a že vlastne tí ľudia, ktorí v tom filmu vystupujú, vystupujú s radosťou. A vlastne je to film o troch jazzových muzikantoch, ktorí z tejto krajiny odídu, ktoré sa sem po rokoch znova vrátia a znova odídu. Jeden medzi tým zomrie. A robili sme ten film 4 roky, je to znova zberný dokument. Ďalším filmom, ktorý tiež dokončujem, je film Cesta lesom, ktorý sa zaoberá problematickým spolužitím Romov a majority v rôznych častiach Európy. A takou východiskovou témou tohoto filmu je romský holokaust. Takže to by som považoval za také dva filmy, ktoré
mimo iných tejto dobe dokončujem. Plus je tu ešte ponuka Českej televízie robiť film o rozpade Českej vlády, teda o afére Nečas Naďova, čo som zatiaľ vlastne prislúbil. Takže to by malo vzniknúť do konca tohto roka. Si sa opýtal skoro všetko, ale ten je, že ako reagovala rodina tejto študentky na to, že vy robíte takýto film? Veľmi, za začiatku veľmi pozitívne, ale keď sa ten film začal ako v podstate prepierať v tých médiách a keď som vystúpil v relácii Pod lampou, a keď som vlastne povedal, že mám isté pochybnosti o tom, že páchateľmi toho činu sú naozaj títo ľudia, tak rodina ľudmi, teda pani Cervanová, ktorú mám rád a s ktorou vlastne súcitím v zmysle toho utrpenia a všetko, čo prežila, tak bola dosť smutná z týchto vecí. A toto je, myslím, záležitosť, ktorú nejak budeme musieť vyriešiť možno medzi sebou, ak teda ona bude súhlasiť, ja sa o to snažím. A budem sa snažiť jej racionálne vysvetliť všetky dôvody, prečo som ten film robil takto, ako som to robil a prečo som to nerobil. Dalo by sa povedať, že vaše témy sú skôr také sociologické, alebo... Neviem, či existuje sociologický film, alebo či existujú sociologické filmy, pretože sociológia je pre mňa záležitosť, alebo veda spojená s výskumom, alebo s terénnym výskumom, keď už hovoríme o sociológii, v zmysle dokumentárny film. A skôr mám pocit, že je to sociálny dokument, alebo politický dokument, čo ma zaujíma. Keď žijem v tejto spoločnosti, tak jednoducho sa z nej nemôžem odstrihnúť a povedať si, že odchádzam z toho preč a ako začnem robiť filmy, veď vidíme, čo sa tu deje pre Boha. A začnem robiť filmy o niekom inom, alebo niečom inom, čo sa vlastne netýka nikoho, iba mňa. Je to v niečom egoizmus a v niečom je to úplne stratené. Už vtedy, keď to začne, na to začnem myslieť, z môjho pohľadu. Viem, že tuto vzniká veľa takých filmov, ktoré snažia sa kopírovať tie žánre hororové a detektívky a tak ďalej. A snažia sa vystúpiť z tej doby a byť v úvodzovkách univerzálne, ale to sa nedá. Ja som presvedčený o tom, že skutočný film môže byť iba angažovaný a práve v dobe, ktorú žijeme, kde žijeme vlastne, keď zazvoníme u susedov a spýtame sa ich, ako sa majú, tak odkážu nás na ďalších susedov a na ďalších susedov a zistujeme, že vlastne každý z tých ľudí má iné problémy a keď otvoríme noviny a vidíme vlastne, čo sa deje v tej ako keby politike slovenskej, tak už to je samotná téma. Odliadnosť od toho, čo sa tu dialo pred dvoma rokmi v kauze Gorila a v tých ďalších veľkých kauzach, ktoré tu boli, kauze Remiáš, Mečiarizmus a tak ďalej, to sú stále veci, ktoré my nejakým spôsobom hádžeme za hlavu a hovoríme, že chceme na to zabúdať, ale to sa nedá. Predsa tie veci sa musia zmapovať aj za cenu, že človek, ktorý to urobí, bude nepohodlný alebo nastolí nejaké nepríjemné otázky.